dosť ma zaujali magnetické záznamy pravekých ľudí. Magnetické, čokoľvek tu organická hmota na planete Zem robila, je zapísané do magnetických polí Zeme. Museli by ste popísať, ako to robíte, alebo by som musel byť v tom chvíľa pri vás, aby som zistil, či to nerobíte do svojej fantázie, alebo neužívajte záznamy len čisto z kostných buniek, áno, a či ste sa skutočne napojili na magnetické záznamy. Magnetické polia sa samozrejme menia, musíte sa prispôsobiť a magnetické záznamy sú rozsypané kdekade, musíte to vedieť dať dokopy. Nie je to také jednoduché ako. Robím tak, že keď diagnostikujem, čo máte v krvi v ten deň a tie hodnoty sú nejaké čudné, napríklad nemáte vápnik, tak sa pozriem do magnetických polí, ale to je špeciálne, musíte mať vybudované v hlave. Keď sa pozriem na vás a celkovo pozriem, či máte. Nie, musíte to násilne vyvolať. Myslím si, že často robíte vo fantáziách. Nemám pocit, že chodíte, není vo vás zapísané alebo v magnetických poliach, že by ste sa tam, vrútite sa tam, neviete, čo je, ale potom si vyberiete nejaké spomienky do seba. Pozor na to. Napájať sa na kosti koho? Hej. Praveky zvierat, to je tiež zložité. Praveky zvierat sú hlavne veľké zvieratá. A je otázka, kde ste sa napájali, či to boli skutočné kosti, musia to byť treba z múzeum antropologickom alebo cez výskum, že máte istotu, že sú tam, lebo to sa nemusíte práve na tie kosti, ktoré vymyslíte. To je komplikované. Takže v tomto prípade by sme aktivita je zaujímavá, pekná. Neopýtal sa, ako to my robíme. To je prvá procesná chyba. Nedá sa skontrolovať, či to naozaj robí. Potom je to môže byť hovácky bludové, lebo si pamätám, ako sme to my robili. To je presne to, čo nemá byť. Ako, hej. Pretože rozvíja techniku, neoveril si našu, nedá sa otestovať, preskúmať, či to robí v skutočnosti, neprevzal niektoré skúsenosti a potom môže si myslieť, že bol k nich a nebol, hej, lebo si to vykladá po svojom, cíči to po svojom a môže to byť veľce fantasmagorické, ako fantazíne. Nie, to skutočne existuje tie záznamy, to nie je problém. Problém je ich čítať ako pánstvo. A to musí mať v hlave čítačky na toto. Doslova použijeme z internetu čítačky a tie vo vašej hlave ja necítim, ako že by boli prepracované na čítanie reálnych informácií. Hej. Toto práve nechceme, pretože veľce rýchlo skoznete do fantázií a bludov a na to si musíte dať sakramentský pozor. A toto je tá pozícia, kedy môžete sakramentsky sa zosunúť do bludovej línii a potom ju prevziať, uplatniť ju v sebe a je to nebezpečné. Vaše predstavy o svete mŕtvych sú veľce, veľce čudné. Nezodpovedajú tomu hromadnému prieskumu, bádaniu a skúmaniu našeho a nie sú ani metodicky stávané. Presadzujete svoju predstavu o niečom za každú cenu a aj za cenu pravdy, racionality, áno, lebo lepšie si to skopírovať. Víte, hen tam skopírujete tamto a pridali ste si to svoje. To je najhoršie, čo môžete spraviť. To je nedostatok zodpovednosti, racionality a logiky voči tomu a potom to tak aj vyzerá celé. Najprv si metodika iná, naštudujte si. Máte naštudované magnetické polia, založte si Glockspot, vyzbierajte si o magnetických poliach najprv. Tam je množstvo magnetických zložiek. Jeden magnetizmus odpudzuje, priťahuje. Ďalší magnetizmus pôsobí okolo planéty. Áno, a tam je rôzny typy magnetických priťahovania, odpudzovania, rôznych mechanizmov. To si musíte naštudovať, magnetické jadro pole. Magnetoterapiu okolo celého záležitosti, to sa musíte tomu perfektne venovať. Potom historickým artefaktom z kosti pri pravekých ľudí, pravekých, aké boli magnetické polia Zeme a podobné veci, čo ich ovplyvňuje. Potom musíte prejsť cez skúšky, vlastne ako aby ste vedeli chodiť cez magnetické polia, čo nemám pocit, že máte vybudovanú tú schopnosť. A potom musíte veštecké metódy, ja vám poviem, nájdete informácie o mne, magnetických poliach, všetko a musíte to vedieť nájsť a ja musím vidieť, že v vašej hlave je vybudovaný systém pre to. To, kamaráde, nie je takéto jednoduché, jak si predstavujem.
predstavujete, musíte sa s tým toto, že musíte sa naučiť chodiť do magnetických polí, to je špeciálna vlastnosť ako. A toto to je prúser ako problém. Ako. Kedy? To nemá zmysel ako kedy. Hej. Vy musíte splniť určité náležitosti. Vyzbierajte si o magnetickom poli, čo sa dá, magnetizmus, magmatizmus a podobné veci. Máte odmeditované na magmatické jadro? Koľko? Máte tam centrum, aby ste tam vedeli prenikať, lebo odtiaľ z magmatického jadra určité línie idú rôzne pulzy ako a impulzy a podobné záležitosti. Ako a treba sa na ne vedieť petrografia, hej, sa to volá. Veda okolo zemskej kôry a všetko, to nie je takto, ako to nejde. Ako to vy ste ako, jak, hej, to je presne taká u vás zmes. Ako, hej. Nič zlom, ale to je zbastardenie tejto ezoteriky, s beletristickou a vašou vlastnou. Ako je. Lebo to musíte mať nejakú postupnosť. Na VV meditácii máte o petrografii, o magmatickom jadre popísané požehnania a treba to zvládnuť pekne od gruntu, lebo o čom by to malo byť, akože vy si tam skočíte a podľa čo? To sú presne tieto problémy. Ako. Že keď sa chcete tomu slušne a seriózne venovať, tak sa musíte od gruntu venovať. A musíte prejsť rôznymi procedúrami, kým v skutočnosti začnete čítať magnetické polia ako a záznamy ako, lebo to nie je sranda ako. To, že sa venujete kde čomu, ale ja som sa tejto problematike venoval takýmto brutálnym spôsobom a dodnes je hovacký problém čítať v magnetických poliach reálne a triezvo, čo tam je a zoskupovať tie informácie. Veľce ťažko sa to deje, veľce zložité to je ako, hej. Navyše moje záznamy ani nenájdete, pretože ja si ich zhromažďujem v sebe, kamarát. Hej. To znamená, to je mimoriadna vlastnosť, kde niekedy sme to cvičili, ale ja to pravidelne cvičím a kontrolujem. Ja svoje magnetické záznamy vám nosím so sebou. Hej. Pretože je to efektívnejšie a je to zaujímavý stav, keď magnetické záznamy o sebe si posťahujete do seba a držíte si ich v sebe. Ako, hej. Takže moje nenájdete. Ani keby ste neviem, čo robili. Môžete, a musíte vedieť odlišovať, že o mne, ale vytvoril ich niekto iný. Áno, hej? To znamená, ja si môžem chrániť svoje magnetické polia, ale nemôžem chrániť všetky, kto ma kde videl alebo zachytil pri nejakom výskume. Ako, hej? To je problém. Takže pekné od vás, že sa snažíte, ale je to len taký rýchly, ľahký, letný pokus o výlet kdesi s bolavou dušou, pretože to nezvládnete a pretože treba to dôsledne osvičiť tvrdo a predpripraviť celé. Ako, hej. Ale zaujímavé, že sme si to zopakovali a viete asi návod a postup, len potom je to drina a drina, odrieť znovu a znovu a dosávať tomu určité fenomény. To je ten problém, že ľudia to chcú strašne rýchlo, okamžite a ja som nie ten typ. Ja si nechám čas, naštudujem si to, stotožním sa. Je to súvislosť z rejky a magnetické pole a roky rokúce cvičenia znovu a do nemoty, ako aj, aby to malo nejakú zmysluplnú líniu. Ako. Dobre? Nič zlom. Majte sa.